Ahoj. Ahoj, čauka. Som rada, že si prijala moje pozvanie do môjho podcastu. Ja som bola vlastne u teba to bolo tak, povedala by som, že 4 roky dozadu možno. No, určite. Akurát mi napísala včera jedna slečna, že sa veľmi na toto teší, lebo že ona ma sleduje presne od vtedy, ako som bola u teba. Že som takto získala sledovateľa od teba a vlastne mám stále tohto sledovateľa. No, vidíš, ako o tom to je. Myslím, že to boli tie 4 roky, že keď začalo Buca Talks, tak vlastne ty si bola medzi prvými hostiami. Áno, niekedy nejaká z tých prvých epizód to bolo. Prvých 5. Áno, áno. To som ešte nebola ani na Slovensku presťahovaná. Myslím, že som sa až potom presťahovala. Takže to bolo nejaký 2017, 18. 18. Tak nejako, 18. Tak to už dlho ťaháš. Spomienky. No. Som rada, že si prišla, pretože máš veľmi taký zaujímavý a inšpiratívny príbeh životný, ale k tomu sa dostaneme. Ale ty sama si veľmi výnimočný človek a svedčí o tom aj tvoj dátum narodenia, pretože si narodená 1. oktobra rovnako ako ja. A nedávno sme pozerali taký seriál, ktorý začína tým, že vlastne 1. oktobra sa narodili nejaké super výnimočné deti a celý seriál je o tom, že vlastne tie deti sa narodili vtedy a sú 1. oktobra, my sme tiež 1. oktobra a ty si dokonca aj 89, nie? Mm-hmm. Takže ty si presne ten dátum ako z toho seriálu. Fakt. Výnimočná. Ako ja cítim v kostiach, že niečo možno v tomto živote sa udeje a možno to tak je, neviem. Ale, tak myslím si, že každý je v niečom výnimočný, len treba to nájsť. Presne tak, to súhlasím. Ako sa máš? Ako sa máš tak naozaj, ako sa ty zvykneš pýtať? Ako ja som ti hovorila, že toto je môj best, ktorý príde po celom dni práce 8 hodín, čiže není to úplne reprezentatívne, ale ja proste fungujem ako každý normálny človek. Hej. Čiže chodím do práce od pondelka do piatka, mám Honzika, o ktorého sa starám, keďže je chorý a popri tom teda už 4 roky tvorím podcasty a je to taký môj akože životný projekt, si poviem, lebo už sa ani neviem predstaviť, že by som ich netvorila a neviem síce, ako ma ľudia vnímajú, že to je to, že či ma vnímajú ako bucu, ktorá tvorí podcasty, alebo ma berú ako bucu, ktorá má Honzika. Má Honzika, hej. A už som sa pristihla v tom, že som v tom tak až, nie že stratená, proste je to náš život. Hej. Proste tak máme chorobu v živote, riešime to, je to veľká súčasť nášho života. Ale zároveň nechcem, aby som bola tak braná a len definovaná. Vieš, že mi to tak prišlo, a hlavne poslednú dobu vlastne, že kto je Maťa bez Honzu, kto je Maťa bez ALS a čo tá Maťa dáva sebe, čo tá Maťa dáva svetu. Čiže toto sú také otázky, ktoré ja riešim poslednú dobu a akože myslím si, že mám sa dobre na to, čím si prechádzame a aj mentálne, aj fyzicky. Je to zatiaľ OK, bolo to horšie. Čiže tak. A čo to znamená, že máš Honzíka? K tomu prejdeme, že čím vlastne prechádzaš alebo prechádzate vo vašich životoch s tvojim už manželom? Už rok manželom, takže... No. Tak v prvom rade prechádzame úplne, myslím si, že výnimočnou a veľkou láskou. Ako naozaj, ja som mala niekoľko vzťahov, dovolím si povedať, že bola som zaľúbená 3-krát. Všetko bolo krásne, ale toto je naozaj niečo tak výnimočné. Ja by som to chcela ľuďom veľmi odpísať, ale nedá sa to. Hej, že je láska a je láska. Samozrejme, všetky lásky sa nejako vyvíjajú a není to zalúbenecký ušiel ako kedysi, ale my naozaj ten vzťah, ktorý medzi sebou máme od prvého okamihu, kedy sme si napísali na internete, tak to bola čistá úprimnosť, čistý záujem od toho druhého človeka. Nepoviem teraz, že od druhého muža, od druhú ženu, lebo my sa berieme ako, že si človek, ktorého mám rád. Hej, že si človek, ktorého milujem, si človek, ktorý mi pomáha a naozaj za tých 5 rokov, čo sme spolu, sa to len vyeskalovalo. Čiže strašne moc sa milujeme, to je jedna vec samozrejme a vstúpila nám do života choroba ALS paradoxne asi 4 mesiace potom, ako sme sa spoznali. Čiže to sme ešte boli v takom tom zalúbeneckom ošiali a nejak nám to neprišlo, hej, že sme si nejak nepripúšťali, že teraz však máme 25 rokov, že to sa nemôže diať nám, že ani sme nevedeli, čo vlastne tie 3 písmenka znamenajú. Ale nič sa nezmenilo. Ako keby ten vzťah len utvrdzuje to, že sme si vybrali správne. Ja som rada, že si začala hovoriť o tej láske, pretože ja keď som rozmýšľala nad tým, čo by som s tebou chcela riešiť, tak nechcela som, aby to bolo len o tej chorobe a o tom živote s tvojim manželom,
ale aj o tebe a celkovo o tom vzťahu, lebo ja to vnímam tak, že vás, ako keby tá choroba vám ukazuje to, čo je naozaj v tom živote dôležité, to, čo ľuďom v dnešnej dobe, ja to tak aspoň vnímam, veľmi chýba. Že fakt to vnímam tak, že vy ste, a to akože k tomu prejdeme, ale v podstate, že prišli o všetko, ale stále vám ostala tá láska. Že tá, a to je to najdôležitejšie, tá láska, že ja som bola teraz minulý týždeň na pohrebe a tam presne hovoril ten pán, že nie je dôležité to, aké v tom živote dosiahneš úspechy, to, koľko máš peňazí, ale to, ako si pomohol iným ľuďom a že láska je tá najdôležitejšia. Je dôležité, alebo je dôležité, je krásne, ak si človek uvedomí, že miloval som a bol som milovaný. Hej, že ten pocit jednoducho je tak naplňujúci, že to nenaplní 30 tisíc eur na účte, aj keď nice to have. Ale, nie zle. Tak, na začiatok. Ale je to naozaj tak, že my ako keby aj ten vzťah, ty si povedala, že zobralo nám to všetko a to ALS berie všetko, naozaj, hej, že je to tak, ostane ti len tá láska, ale ja častokrát hovorím, že aj tá láska nestačí a my to tiež vidíme, ako keby, hej, že náš vzťah nie je perfektný, pretože si predstav, že vlastne ste dvaja ľudia vedľa seba a nemôžete vlastne spolu nič robiť. Zároveň sa veľmi milujete, zároveň veľmi chcete, zároveň si pomáhate, ako viete, ale aj keď ti tam ostane vlastne tá láska, tak musíš veľmi pracovať na tom, na tých všetkých okolnostiach, na tom, ako to vnímaš, ako sa správaš k tomu partnerovi, pretože ti tam bude strašne veľa vecí chýbať a to neoklameš. Hej? Čiže je to taký ako keby full package s tým, že za tých 5 rokov sme pochopili, že to, čo medzi nami je výnimočné, ale nemôžeme sa len na to spoliehať. Hej? Že to by bolo veľmi ľahké nechať to, že ježiš, my sme sa zalúbili, vesmír sa spojil, buď sa s Honzikom sú osudové dve dušičky, ale ono to tak nie je, pretože sme dva ľudia, ktorí majú rôzne názory, ktorí majú rôzne potreby. My máme veľmi rozdielne názory na asi všetko, čiže my sme paradoxne veľmi opační. A síce tá veľká láska tam je a myslím si, že ako keby, ako to povedať, ona ide tak strašne pod kožu, že tým, jak vlastne všetko ostatné odpadáva, tak tá láska silne, pretože by sme to nevedeli udržať. Takže ja to neviem ani tak odpísať, ale naozaj je to niečo neuveriteľné, že mňa strašne nabije len to, že ja mu ovoňam vlasy proste stále. Hej, že to je pre mňa, neviem, možno som divná. Ale, to ja robím. Ale zozadu vlasy proste, tak ja niekedy aj 10-krát za deň proste prídem a len voňam. Hej, čiže neviem, možno tadiaľ cítim, ako voní Honziková duša. Neviem, fakt mi to príde tak. Takže hej, tá láska, a ja to strašne rada hovorím, ja strašne rada hovorím o tej láske, pretože tie vzťahy, ktoré teraz vidíme, pre mňa sú, že ľudia strácajú zbytočne čas. A paradoxne, aj pri tomto všetkom, čo sa nám deje, tak pre nás ten čas úplne akože nadobudol iný rozmer, tým, že ho nemáme proste veľa. A aj keď to takto poviem, hej, tak niekto si povie, nemajú ho veľa, ale proste fakt ho nemám veľa. Ale zároveň presne to, keď ste ľúbili alebo ste sa cítili milovaní, tak zároveň ja viem, že keď niekedy v budúcnosti v živote proste, či už budem sama alebo s niekým, tak ja už som zažila tú lásku. Ja som zažila toto a nehovorím, že teraz to nechcem zažívať znova. Ale pre mňa je to tak naplňujúce, že proste I did it and I'm fine. A vráťme sa k tomu úplnému začiatku. K tomu, ako ste sa vlastne zoznámili a ty si spomínala, že po 4 mesiacoch vzťahu vlastne prišla táto choroba do vašich životov. A čo to vlastne to ALS je? Povedz mi tak, ako keby ten úplný úvod, že máš ten nový vzťah, tá láska, úplne si strašne zamilovaná, uh-huh. Máš pocit, že úplne, že život je úžasný, krásny a zrazu zistíš, že tej tvojej láske, tej tvojej druhej polovičke bola diagnostikovaná smrteľná choroba. Ako to teraz je s tým vzťahom? Čo sa dialo? Tak, ako v prvom rade ALS ľudia nepoznajú. Čiže veľmi zjednodušene je to neurodegeneratívne ochorenie. To znamená, že vám odumierajú neuróny, odumierajú vám motoneuróny. Prestávate chodiť, prestávate rozprávať, prestávate používať vlastne všetky volou ovládané svaly. Hej? Ani si to neuvedomíš, ale proste prehltáš, kedy chceš väčšinou.
Prehltneš, hotovo. Čiže ALS berie aj toto. Nevedia papať, musíte ich krmiť, musia mať vývod zo žalúdka. Prestávajú chodiť, samozrejme, prestávajú, hej, hlava ti padá. Čiže Honzik už teraz neudrží moc hlavu, čiže má takú opierku. Ruky nepoužíva už vôbec a vlastne umierajú do 2-5 rokov. Je taký akože priemer na zlyhanie plúc, pretože aj tie ti slabnú, pretože aj plúca sú sval. Čiže tam sa potom môžeme pobaviť, že ako svaly sú veľmi dôležité v našom živote a keď fungujú. Samozrejme, toto je síce neuroprepojenie, ale stále. Čiže Honzikovi toto bolo diagnostikované, ale pre nás to nebol taký šok, pretože my sme tomu neverili. Poviem to tak, hej, že na rovinu. Čiže my sme si to ako keby tak rozložili v čase. Čiže my sme sa dozvedeli tú diagnózu, ale stále to bolo také, že hej, pozreli sme si na internete, no tak to je hrozostrašné, keď si dáte ALS do vyhľadávača. Ale nejak sme stále, že to bola misdiagnóza, že zle ho diagnostikovali a tak ďalej. Čiže sa to tak rozložilo v čase a my sme ten prvý 2 roky, tým, že aj Honzik vlastne športoval, bol veľký, tak tam neboli nejaké akože zásadné, hej, že by som videla, že jak ochorel alebo niečo. Čiže nebolo to také, že teraz sme sa tam zrútili v čakárni, lebo my sme proste odtiaľ nevideli, vyšli. Nikto nám nepovedal nič. A že choďte domov a buďte silní, to si pamätám. To vám povedali po tom diagnostikovaní, áno, že áno, jediné, pamätám si, že som sa opýtala, že OK, tak teraz hovoríte mi, že môj teda priateľ má umrieť a pýtala som sa na deti, hej, lebo však sme chceli mať deti, že teda ako a ani na to mi nevedeli povedať, lebo ono to môže mať aj genetickú predispozíciu, čiže dajú sa robiť aj genetické testy na to, že či to ALS je genetického pôvodu, alebo je to sporadická forma, to znamená, že to môže dostať hocikdo, hocikedy, nevie sa prečo, nevie sa odkiaľ. A ako to bolo v tomto prípade, robili ste tie testy? Nie, pretože nám povedali, že nás je málo, konkrétne len my a že to sa im neoplatí, lebo je to drahé. Takže nie, ako potom genetické testy si môžeš zaplatiť samozrejme aj ty niekde, mm-hmm, súkromne, ale tak to je strašne veľa peňazí, ja si hovorím, že kašla na to. Čiže nie, nerobili sme si, ale nemal Honza žiadnu akože, hej, anamnézu v rodine, čiže asi sporadické, proste bohužiaľ. Takže my sme odtiaľ vyšli a išli sme do Prahy na suši. Vieš, ako aj taký šok, aj také, ako vieš, neprímeš to podľa mňa hneď, že ako keby to musíš nejak spracovať a my sme ten prvý rok fakt 2018, ak si bola u nás, proste sme nahrávali podcasty. Ja si to pamätám, on nevyzeral, že by mohol mať nejakú chorobu. Ani 2019 podľa mňa ešte nevyzeral. Vieš, tým, že on bol veľký a naozaj cvičil, tak on mal strašne veľa tých svalov. Mm-hmm. Čiže to ALS vlastne pojeda tie svaly. Hej, že tam je atrofia tých svalov, pretože do nich prestávajú chodiť výboje elektrické, ako keby tie nervy. Takže on za tým, že bol fakt, že obrovský, tak mal tú výhodu. Takže preto je teraz 5 rokov neskôr, alebo teda 4 od diagnózy. A tu ešte je. A ešte ako tak funguje. A keď vám vlastne oznámili túto diagnózu, kedy si si ty tak uvedomila, že je to naozaj táto diagnóza a že je to naozaj vážne? Kedy som si to asi tak uvedomila? Asi keď mi padol na ulici prvýkrát, na betón. To bolo fakt, že nepríjemné, škaredé. Hej, niekto padne a nemusí sa vôbec zobudiť. Naozaj padne, že on padol na hlavu, na betón a vlastne tam som videla, že fúha, okej. Naozaj tá choroba sa hlási a toto je ten bod, keď človek začne, hej, zakopávať, padať. Samozrejme, každému to začne inak. Hej, niekto začne zakopávať, niekto mu slabne ruka, hej, že nevie si gombičky, motorika ti odchádza. Niekomu začne slabnúť hlas. Hej, že niekomu to začína od krku. To je paradoxne to horšie, hej, lebo tam ti začína krk, prehltanie, dýchanie a tí ľudia odchádzajú skôr. Čiže takéto maličké veci, že mňa ani neprišlo divné, že zrazu, vieš, Honza, že pije z pohára a musí mať slámku. Pretože keď nepoužívaš ruky a nemáš jemnú motoriku, tak jak sa napiješ? A ono, vieš, že my sme tak, že kreatívne, tak nemôžeš, hej, tak dám ti slámku. A išlo to tak postupne, že stalo sa to tak súčasťou nášho života, že sme ani, hej, že to nebrali nejaký strašný skok. Ale keď už mu začali odchádzať tie nohy, tak tie nohy neoklameš, hej, že to proste, keď prestávaš chodiť, tak je to citeľné a ja som sa bála toho, jak on to zvládne hlavne, hej, lebo on má veľmi dobrý mindset, on má taký mindset asi ako málo kto, aj keď je to určite nejaká jeho obrana, ale asi keď mi začal padať a naozaj potom už sa nevedel postaviť a už mi padol aj doma,
padol znova, čiže sme museli zvážiť ten vozík a ja si pamätám, kedy to bolo prvýkrát, toto nie je žiadna platená reklama, ale IKEA má super vozíky, má ich tam pristavené proste a my sme išli raz do IKEA, ešte bol na svojich nohách, ale bol strašne unavený. Hej, že to je proste, to chodenie bolo pre ňoho a my sme sa vždy držali za ruky a mohol hoci kedy padnúť a tam sme uvideli tie vozíky a hovorím, láska, pozri sa, keď sa budeš cítiť zle, môžeš sa postaviť a kašleme na to. Ale keď si sadneš do toho vozíka, môžeme nakúpiť strašne veľa vecí, budeš mať proste pokoj, že nepadneš, budem ťa tlačiť, môžem ti dávať na teba plyšáky a sadol si a bolo to perfektné. Čiže to si pamätám prvýkrát. To bolo prvýkrát, kedy mal vozíček, že prvýkrát, kedy... Máme fotečku. A úplne bol, ale zobral to fajn. Hej, a je to veľký zásah do toho života, hej, že nevieme si to možno predstaviť, ale každý sa s tým vysporiadáva inak, ale ja kebyže, hej, niečo sa mi také deje a teraz musím pripustiť, ako keby, že som invalid, hej, idem na ten invalidný vozík, tak je to ťažké, ale zvládol to bravúrne a nakúpili sme veľa, takže výborné. A fakt, tie vozíky sú úžasné, teraz to vidím, že proste kto to vymyslel, proste ja neskutočné veci. A ako sa to ďalej vyvíjalo, táto choroba? Tak ono, treba povedať, kde sa nachádzame v čase teraz, tá IKEA? Vlastne, ty si spomínala, že pri tej diagnostike vám povedali, že 2 až 5 rokov života a to bolo kedy, pred 5 rokmi? To bolo 2018, ale jemu to začalo už 2017. Len tá diagnostika trvá dlho. Hej, takže už je to takých 5-6 rokov teraz. 5 rokov zoboja, no. 5 rokov. Takže... A ten vozíček prišiel kedy? 2020. Takže pred 2 rokmi. A za tie 2 roky, ako ďalej tá choroba postúpila? Tak už... Slabne, takto. Hej, že slabne každý mesiac, každý týždeň. No je tam tak pekne, respektíve je to také smutno pekné, sa to hovorí, že dneska som najsilnejší, aký kedy budem a najslabší, aký som kedy bol. A vlastne takto to ide v čase. To je práva definícia toho ALS. A dneska už je odkazaný na mňa 24/7. Ty si zapýtala, že dokedy môžem byť. Ja naozaj tie dni mám tak naplánované, že mám veľkú pomoc mojej rodiny. Mám dvoch opatrovateľov, ktorých mám dvakrát do týždňa. Čiže ja keď som niekde v práci alebo niečo musím, tak ja musím tak naplánovať ten deň, že každé 2 hodiny niekto je s Honzíkom, niekto mu dá piť, niekto ho vycika. To sú fakt také veci, že si to ľudia nevedia predstaviť. Ale v tom 2020 sa to tak zlomilo, kedy začal padať, kedy si prvýkrát sadol na ten vozíček a kedy sme vlastne museli začať hľadať bezbariérové bývanie, lebo už to nebolo všetko, že sme my dvaja a fyzicky zdraví ľudia, mladí a môžeme robiť, čo chceme. Čiže preto aj vlastne som skončila naspäť v Rači, musela som kúpiť bytík, hypotéka, klasiky a prerobiť byt proste ako tak bezbariérovo, hej, aby mohol fungovať. Čiže minulý rok sme sa tam nasťahovali a dneska vlastne už má iba dve polohy. Hej, buď leží, alebo sedí za stolčekom a ruky vôbec nepoužíva, ešte kliká na myšku, ešte sa to dá, že jedným prstom, ale už to odchádza, čiže máme od muskulárnych dystrofikov organizácie požičaný čítačku na oči, s ktorou sa on musí naučiť robiť. Čiže vieš, to je taký neviem, programík a vlastne ti sníma oči a ty vieš tak klikať. Čiže aj toto bol taký ďalší asi bod, kedy som si uvedomila, že vlastne všetky tie znaky toho ALS sú tu. Že proste fakt tá ALS je tu a proste pripomína mi to každý deň. A minule mi tiež taká baba hovorí, že máte, že no, že vtedy si vyzerala taká šťastná a taká, hej, že pred tými 5 rokmi hovorím, tak áno, ono ťažko je vyzerať, nehovorím, že dobre, a tiež sa viem namalovať, ale proste človeka to cítiť, to, čo žije, hej, že ja neoklamem to, že proste mi umiera môj manžel, proste, že tie dni sú ťažké, ale to neznamená, že ja sa neviem smiať, hej, a neviem fungovať, čiže... Snažím sa stále udržať, ako keby úplne sa držím takého toho normálneho života, vieš, že ja neviem, idem hrať poker večer, alebo, dobre, hej, hazard, alebo presne nahrávam podcasty, alebo si dovolím odcestovať na chvíľu. Čiže tá choroba sa proste pripomína každý deň a vieš, ja viem, že to bude horšie. Čiže ako sa na to pripravíš? Ťažko. Dá sa na to nejako pripraviť? Dá sa pripraviť vôbec na tú myšlienku, že človek, ktorý je tvoj partner, žije s ním, že umrie? Kedy si ty tak si uvedomila, reálne uvedomila, že áno, on umrie? A nie, že umrie raz, ale že vieš, kedy to približne bude a hlavne vieš, ako?
Nedá sa na to pripraviť. Dá sa ale tým procesom prejsť nejakým štýlom a s niekým. Čiže ja preto chodím aj na psychoterapie. Sice sme začali s mojimi úzkostiami a panickými atakmi, ale moja terapeutka je úžasná a nechala si ma a povedala, že ma bude sprevádzať týmto procesom, pretože nejak sme sa bavili a ja hovorím, že viete, ja sa bojím, že z tohto budem mať nejakú traumu, alebo že keď sa to stane, že fú, čo to zanechá vo mňa, ona, Mati, ale vy už jednu veľkú traumu žijete. A ja, že ja viem. Takže určite psychoterapia za mňa ma udržiava v takej kondícii zdravej. A veľa ľudí mi píše, že ako je možné, že ja nie som v depresiách celý deň. Ale to sa ani nedá, pokiaľ chcete žiť život. Hej? Čiže ja sa snažím ako keby dávať dokopy všetky tie veci, ktoré ma udržujú mentálne zdravou. A samozrejme, že tá depresia alebo tie downs prídu. Ale ja v tom nehodlám byť celý deň. Čiže tak. Spomínala si v jednom rozhovore, ktorý som niekde čítala, že pri ALS je nejaké také bodovanie toho stavu, podľa ktorého sa dá ako keby tak predpokladať, že kedy, koľko ten človek má ešte času. A teraz vlastne hovorila si, že teraz je to už približne 5 rokov. A v tom rozhovore si spomínala, že zo 45 bodov, čo je asi nejako najviac, a kde 0 je smrť, mal Honzik nejakých 27. Koľko má teraz? No, treba povedať, že oficiálne toto robia iba v zahraničí a v Amerike. Tu ťa nikto nerieši, tu ťa nikto neoboduje. Toto je vyslovene, že si to robíme sami. Čiže nebodovala som ho tento rok, tu si robím len ja súkromne. Keď vtedy mal 27 bodov, tak teraz určite sa možno blížime k nejakým 20. Ale samozrejme, není to priamo úmerné tomu, že kedy umrieš, ako keby. Hej, že veľa napríklad známych kamarátov nám zomrelo len tak. Hej, lebo tie plúca jednoducho odchádzajú. A ja chcem len povedať, že tá smrť toho ALS není, že sa budete dusiť a je to nejaké strašidelné, ale je to proste, vám prestávajú fungovať plúca, to znamená, že sa ti neokysličuje tak mozog, čiže ty ako keby tak zaspávaš. Takže, a u týchto ľudí je to strašne ťažké, pretože ako vyšetriš človeka, ktorý nevie úplne dýchať a nemá silu ani na tú spirometriu, hej, nejako pozrieť to plúco alebo niečo. Čiže tí ľudia sú nechaní na pospás a reálne nevieš, ako keby tie plúca, hej, zistiť, že v akej sú kondícii. Takže toho sa možno najviac bojím, že niekedy ho tak počúvam, vieš, v noci, alebo vnímam niekedy, ako dýcha, ako mi hovorí, ako ťažko sa mu niekedy, hej, nadýchuje. Čiže neviem, hej, že ono to môže byť, pri tom ALS jednoducho nevie, že fakt nám dvaja kamaráti zomreli tak, že ráno napísala žena, že Mati, proste Milan to nedal v noci. A my všetci v šoku, že Milan ešte bol kvázi v pohode. Ale proste odišli tie plúca. Takže ťažko povedať, hej, že kedy, vieme cca ako. A možno to je asi na tom takéto strašidelné, pokiaľ si to človek pripustí, že vieš ako. Hej, že to kedy je aspoň také, že úplne nevieš deň a hodinu, ale nevieš to ako. Komu. A to ako, je to teda isté, že to je len, mňa totiž zaujíma to, že človek, ktorý trpí ALS, tak postupne mu teda odchádzajú tie svaly, odchádza mu všetko a zrazu ostane len nehybne ležať na posteli a napríklad nevie už sám dýchať, takže ho napoja na nejaké prístroje, na nejaké hadičky, ale tie pľúca mu môžu fungovať ešte dlho. Čiže ten človek vlastne leží, nemôže robiť nič, je pripojený na prístrojoch a vlastne čaká sa len na to, kedy umrie. Môže takto pacient z ALS odmietnúť tie prístroje? Môže. Môže, je to na ňom. Je to samozrejme na každom pacientovi. Veľa ľudí sa rozhodne, že nie. Paradoxne veľa ľudí potom sa rozhodne, že radšej áno, pretože naozaj ten náš pud seba zachoví asi neoklameš. Hej? Čiže keď zrazu nevieš dýchať, tak proste požiadaš o ten prístroj. Takže áno, veľa ľudí sa rozhodne, že chcem. To sú tracheotomiu, to znamená, že ti zavedú tú hadičku do krku. A vieš, ale sú aj také, že prenosné. Čiže vieš napríklad s ňou ísť aj von. Hej, že niektorí ľudia proste sú schopní na tých vozičkoch ešte ako tak fungovať, ale je pravda, že potom väčšina ich je ležiacich. Hej, a rozhodne sa tak byť. A tí, ktorí sa rozhodnú nie, tak je to presne o tom, že proste prirodzene tie plúca slabnú a odídu. Čiže my s Honzom sme veľmi otvorení. Samozrejme, rešpektujem akékoľvek jeho rozhodnutie. Treba povedať, že
raz je to tak, raz je to tak, ale on mi povedal, že láska mňa, ale môj život zatiaľ baví. Takže pokiaľ to bude takto, tak ja som šťastná, ja to rešpektujem. Pokiaľ sa to zmení, že mi povie, že naozaj, že toto už je too much a máme nejaké body, kedy proste on naozaj zvažuje, že toto není život pre mňa a hlavne on zvažuje to, čo není život pre mňa. Čiže on veľmi vníma samozrejme to, ako to ovplyvňuje najmä mňa, pretože tak ja som jeho 24/7 opatrovník. Ale sme v tom spolu a hovoríme si, že sme tým a išli sme do toho spolu. Samozrejme sme nevedeli, čo to obnáša. Hej, koľkokrát ja som mala myšlienky posledný rok, že proste do čoho som to ja prišla, že proste ja chcem môj život, ja chcem deti, ja chcem ísť na večeru, hej, že ja nepoznám to, hej, že ja chodím všade sama. Pre introverta je to fajn, pre mňa, ale aj tak si človek, hej, uvedomí, že vlastne som sám, hej, aj keď som vo vzťahu a som sama. Tu som sa presne chcela opýtať, že či ti nechýba taký ten tvoj život a taká tá buca, ktorá bola predtým, ktorá síce možno nepoznala až takú lásku, ale mala ten svoj život a nebola si v podstate niekto, kto sa stará o iného človeka 24/7, ale máš takú tú slobodu, ktorú teraz nemáš. Nechýba ti to niekedy? Jasné. Chýba mi to každý deň. A keď sa to zhoršilo posledný rok veľmi, veľmi, tak vtedy človek naozaj na to myslí ešte viacej. A veľakrát som mala myšlienky, nepoviem, že škaredé, myslím si, že prirodzené. Aj sme sa bavili otvorene, aj s Honzom sa bavíme otvorene o možnom rozchode, hej, že aj napriek tomu, že sa milujeme veľmi, tak trpíme obaja, či chceme, či nechceme, ale zároveň jeho život baví, hej, že to je proste masaker. Ale na druhej strane, áno, prišla som o slobodu a chýba mi tá buca. Jasné, že mi to chýba. Ale zase som objavila novú ženu, ktorá je tu teraz takáto a viem, že sa na ňu môžem spoľahnúť a je to až šialené, hej, že ako sa ti vlastne zmení vnímanie. Ja som paradoxne teraz zdieľala taký môj blog, kde som sa opísala v roku 2016. Videla som. Tak teraz, ja by som to chcela robiť každých 5 rokov, ale už som to nestihla. Tak napíšem teraz o sebe a chcela by som to tak robiť každých 5-6 rokov, pretože som vlastne úplne iná, ale tie fundamentálne veci tam ostali. Samozrejme, že čo mám rada a jak vnímam ten život a aké mám hodnoty. Ale stala sa zo mňa proste taký vážnejší človek, ako keby, pretože som bola do toho ako keby, nie že dotlačená, ale proste to vyplýva zo situácie. Čiže aj by mi bolo neprirodzené teraz napríklad tancovať. Hej? Že jak na Instagrame ja som začínala s tým, že som proste tancovala na pesničky a bola to pre mňa fun, ľudia to pozerali. No tak teraz, keby že tancujem, tak to ja neviem si to predstaviť. Proste necítim sa v tom. Není to tam proste vo mne. Hej? Že taká tá sloboda, tá jednoduchosť, tá spontánnosť. Že vlastne ja už nemôžem byť spontánna. No, nemôžem. Nemôžem byť spontánna. Hej, že a niektoré, napríklad aj moje kamarátky, a týmto vlastne tak ako keby vyfiltrovávam aj ľudí, že mi niekto napíše, maj ti poď s nami na loď do Chorvátska, hej, od 2. do 6. Hovorím si mi, fakt nemôžem. Že pre mňa je aj ísť večer s kolegami na pivo, tak pre mňa to je jak pevnosť bojard, že ja to musím úplne naplánovať, aby Honzik mal hento, aby som mohla ísť. Keď večer náhodou by som chcela ísť vonku, tak jeho musí niekto uložiť do postele. Ale kto ho uloží do postele? Jedine niekto veľmi silný. Nikoho takého nemáme. Jediné môj brat. Čiže on vie, ako keby s ním manipulovať. Si predstav 85-kilového chlapa, ktorého musíš proste dať do postele. Ja ho ráno zvedám z postele tým zvedákom, takým mechanickým. Mm-hmm. To som videla. Proste zapotím 35 minút. Ale tiež chodí napríklad môj bracho, ktorý ho dvíha. Čiže keď nemôže môj brácho, tak skúšam nášho opatrovateľa, ktorý teraz mal prázdniny 2 mesiace. Čiže ja som mala také leto, že ako to vyriešim, aby som mohla chodiť do práce. Čiže takéto veci, hej, že je to proste ako starostlivosť o malé dieťa. Len je to dospelý človek. Len je to dospelý človek a nemáš tam také tie radostné myšlienky, hej, že tá vlastne tá tvoja starostlivosť, nie že vyjde na mne voči, jasné, že nevyjde, ale že na tom konci proste je koniec, hej, že není tam nový život, že je to proste, je to beznadej, hej, že ALS je o tom, o beznadeji a o prídení, o slobodu a tú spontánnosť. Ale zase, presne ako hovoria aj v tej našej komunite, že ti to ukazuje tie veci, ktoré ti ostanú a ktoré sú fakt, že dôležité. Takže pre mňa už nejaká, ja neviem, premávka alebo nejaké zápchy, to vôbec ma nerozčuli.
Hej, alebo nejaký kolega sa sťažuje, že má nízky plat alebo niečo. Come on. Čiže veľmi ma to posunulo ako človeka v tých, lebo bola som tiež povrchná, proste baba z Bratislavy, hej, čo si budeme. A, takže veľmi ma to v týchto veciach posunulo a akože bohužiaľ, poviem to, že sa to učím takým drsným spôsobom, ale je to tiež škola života, čiže akože ja to prijímam, hej, aj keď je to ťažké, lebo keď s tým budem bojovať, každý boj vyčerpáva a myslím si, že... A nemá zmysel bojovať s niečím, čo nezmeníš nejako? Vôbec. Len uvedomiť si to, akože trvá, hej, aj to bolí. Takže to máš jak vo vzťahu, hej. Stále bojuješ, niekto ťa, hej, partner ťa opustí alebo povie ti, že už nechce a ty stále sa držíš a je ťažké to prijať proste, že jednoducho nechcem bojovať s niečím, čo sa nedá zmeniť, hej. Niekto ťa sa odľúbi, nezmeníš to, neprinútiš ho. Čiže je to aj v tomto také. Rozprávate sa spolu o tom, čo bude potom? Čo bude potom, keď... Dobrá otázka. Lebo s Honzikom sa veľmi ťažko rozpráva inak o týchto veciach. Samozrejme, na jednej strane to chápem, že je to blbé, keď ja za ním prídem, že... Čo sa stane, keď umrieš? Že poďme sa teda porozprávať, že čo potom, ale myslím si, že mali sme tam takých pár premostení, kedy samozrejme on chce, aby som žila môj život ďalej a naplno a myslím si, že aj tam srandoval párkrát, že teda kľudne sa zalúbim znova a že nečaká, že proste budem sama, ale o tom to ani nie je. Čiže ja niekedy, keď mám takú slabú chvíľku, tak dojdem za ním, že a keď sa mi chce plakať, tak ja proste prídem, no že láska chce za mi plakať, ja proste potrebujem to dostať zo seba von. A hovorím, že čo ja tu bez teba budem robiť, že ja, lebo ja som strašne neporiadník napríklad, hej, čiže hovorím, tento byt to bude hrozné, že to bude proste taký neporiadok, že on mi aspoň dáva nejaký řád, jak to on hovorí, hej, že on ma komanduje. On mi dáva nejakú organizačnú štruktúru do môjho chaosu, ale proste nemať Honzika alebo nemať tento element v živote, tak ja viem, že to bude pre mňa ťažké voči mne, lebo viem, aká som, hej. Čiže Honza mi veľmi ukazuje, aké mám nedostatky, dajme tomu, alebo slabé stránky, ale zároveň mi ukáže, ako ich môžem zlepšiť, hej, že není to len, že ťa, že Ježišmaria, si neporiadnik, ale že mi dá aj taký návod, alebo chce dať, ako veci zlepšiť, to, že ja som tvrdohlava a to nechcem častokrát počuť a tak to je druhá vec, ale akože veľmi ma posúva ako človeka a ani neviem, že čo je ako keby ťažší pocit pre mňa, že tá myšlienka toho, že ma mrzí, čím si prechádza a že vlastne ako jeho život sa uberá, ako skončí, že, lebo mňa to mrzí, hej, že mňa mrzí, čím si prechádza. A že práve on. Že práve on. Ale, alebo to, že vlastne nebude v mojom živote, ale asi to prvé, hej, že ja to stále hovorím, že nikto vám nepatrí ako keby. Hej, že aj či ste vo vzťahu takom, takom. Jednoducho ten človek je samostatná jednotka a nemôžete si ho privlastňovať žiadnym spôsobom. Či je v živote choroba, či nie je, či je to zdravý vzťah. Takže častokrát si predstavujem samozrejme, hej, že aké to bude, ale to sú už také dosť myšlienky drsné a myslela som si najprv, že sa tým pripravím nejako na to, hej, že ako keby si simulujem to, alebo že ako by som sa zachovala teraz, keď príde k najhoršiemu, hej. A veľmi čítam ako keby aj také spirituálne knihy, kedy vlastne keď nastane tá smrť, tak jasné, že sme v strachu a v takom, hej, tranze, ale ja sa veľmi budem snažiť, aby som nebola a aby som tam bola pre Honzu. Hej, že aby som, nie že nezutekala, ale aby som dokázala byť s ním v tej jednej miestnosti, aby som proste bola tam s ním, keď proste odíde, aby som napríklad nevolala hneď záchranku alebo hneď, že proste nechala tomu naozaj ako keby tú dôležitosť, ktorú má mať tá smrť, pretože hej, že prečo všetci oslavujú, keď sa narodí nové dieťa a dávajú tomu, hej, že Ježiš Maria a keď príde k tej smrti, tak je to aj tí starí ľudia odchádzajú častokrát sami, častokrát, hej, sa o tom nevie, sa to tak len, hej, kúpi sa rakva, je nejaký pohreb, že o tej smrti sa fakt nehovorí tak a ja naozaj chcem tam byť s Honzom a na toto sa skôr pripravujem, seba teda, hej, že aby som dokázala tie moje pocity a tie emócie tak spracovať, že okej, teraz sa to stalo, bude to šok, som tu pre teba, chcem tu byť s tebou chvíľku sama a zvládnuť to. Ako sa na to pripravuješ? Čo preto robíš? Akože okrem toho, že si ako, že čítaš o tom, ale dá sa, ako sa dá na takéto niečo pripraviť? A, tak akože samozrejme tá psychoterapia, máme nejaké, nehovorím, že cvičenie priamo na toto,
ale je to skôr zvedomovanie si tých vecí a ako keby aj navodzovanie, aj vyvolávanie tých pocitov. A hlavne tá vedomá práca, hej, s tou predstavivosťou je u mňa alfa omega. A pretože vieš, kebyže na to nemyslím, kebyže ma to ani nenapadne, hej, že teraz to príde a teraz, že chcem tam ostať dlhšie napríklad. Hej, lebo veľa ľudí je v panike, teraz niečo sa stane, alebo niekto ide do plaču a už sa volá a nechá aj toho človeka samého a hotovo. Ale pre mňa bude naozaj dôležité proste si to uvedomiť, že jednoducho teraz sa to deje, chcem tam byť s tebou, proste venovať tomu naozaj ten čas a takú tú dôležitosť toho, že vlastne ten človek odišiel a ja tam chcem byť s ním. Čiže je to taký vedomý tréning a rôznych techník a veľmi mi v tom pomáha moja psychoterapeutka, ktorá vlastne ma prevádza celým tým procesom. A hovorím, možno to bude úplne iné a možno spanikárim, ale sú to naozaj situácie, keď sme volali záchranku, tak presne to bola podobná situácia. Hej, Honcikovi nebolo dobre, ja som mu nevedela pomôcť, musela som volať záchranku, proste mal strašné bolesti. A aj to bola situácia, kedy som si presne zvedomovala tie veci, ok? Teraz sa deje niečo náročné. Ako ja reagujem? Som tu pre Honzika. Hej, nie som ja v strese, pretože keď budem ja v strese, on bude v strese. Čiže naozaj si zvedomovať tie také situácie, ktoré máme a pracovať s tým. A to môže byť aj v bežnom živote. Hej, všetky, ktoré, keď na neho vyletím, keď proste som nepríjemná, keď sa hádame, tak mi to pomáha aj v tom reálnom živote a nielen doma, ale aj v práci napríklad, hej, a hoci kde. Takže, akože vedomý život má niečo do seba. Takže môžeš povedať, že ťa tá choroba ako keby niečo naučila. Že ti vlastne niečo dala. Určite. Určite áno. Aj keď jasné, že ti toho zoberie viacej ako dá, ale ja teraz nebudem hovoriť, že ježiš, musíme sa sústrediť na to pozitívne, pekné, to je všetko pekné, ale hej, dá ti úplne iný pohľad na život a tým, že sa dotýka vlastne veľa ľudí, hej, že není to len o tom pacientovi, je to aj o tých ľuďoch okolo. A na to sa častokrát nehovorím, že zabúda, nemusí to byť len ALS, to môže byť hociaká choroba, hej, rakovina, hocičo. Takže preto hovorím, že pri každej takejto chorobe by mal byť aj odporúčený nejaký psychológ alebo niekto, hej, že nielen pre toho pacienta, ale aj pre tú rodinu. Lebo spracovať to není easy a pokiaľ to chce robiť človek sám, tak je to dosť nadlho a je to mákačka. Existuje nejaká nádej, že by sa ten stav mohol ešte zlepšiť? Vy ste vlastne pred 2 rokmi, to myslím, bolo, absolvovali liečbu kmeňovými bunkami v Mexiku, alebo kde ste boli? V Mexiku, na mexických hraniciach. To bolo. To iba ja si môžem vymysleť takéto, lebo ďalej sa už nedalo ísť. Ale nie, mali sme aj odporúčania, aj akože nemôžem nič zle povedať, ale to bolo perfektne správené. Kmeňové bunky sú určite budúcnosť a ja budem mať inak podcast vlastne s jednou neurogenetičkou o kmeňových bunkách, akože je to budúcnosť, ale pri ALS to je strašne ťažké povedať, hej, že tam to... Ale jemu to pomohlo, nie vtedy? To je ťažko tiež povedať, lebo vieš, čo je pomoc pri ALS? Pomaliť progresiu? Nemali sme nejaké hmatateľné dôkazy, vieš, že nič sa mu nezlepšilo ako keby, hej, že teraz zrazu ľava ruka funguje alebo niečo. Čiže skôr ten stav bol konštantný ten rok, hej, 2019, keď sme boli. Potom prišlo očkovanie tetanusom, bohužiaľ. Toto si pamätám, to si mi spomínala, bali sme sa o tom, že vlastne dostal očkovanie, ktorému ten stav zhoršilo. Takto, ja som bola, takto. Bola som veľmi nahnevaná a určite to malo nejaký vplyv. A on bol očkovaný v decembri a do 2 mesiacov prestal skoro chodiť, hej, že tam začali tie pády a tak ďalej. Mohlo to byť aj normálna progresia choroby, ale takýto skok, väčšinou to ALS je také, hej, že ide ti konštantne proste dole. Čiže toto bolo naozaj mega zhoršenie a to bolo práve pol roka po tých kmeňových bunkách. Čiže neviem to vyhodnotiť, pretože tam bolo niečo veľmi dobré a niečo veľmi zlé. Ale bolo to aj chvíľu po tom očkovaní. Sú nejaké štúdie alebo nejaké niečo, kde je povedané, že by očkovanie takéto mohlo nejako urýchliť ten priebeh alebo zhoršiť tú chorobu? Oficiálne to nikde nemáš. A nehovorím, že sa tým chránia, ale samozrejme, áno, ten lekár musí zvážiť, ak má pacienta s takýmito diagnózami. A hlavne ten pacient má byť informovaný a mal by sa rozhodnúť, hej, dopredu. Ono to bolo
Honza tam bol sám, čiže sa to udialo, hej, že na prehliadke, teraz vám pichneme, no a Honza je taký, že nič nepovie, čiže to bolo v priebehu 2 minút. Tak keď som sa to dozvedela, len laicky, hej, že hovorím, čože, že pichli ti očkovanie, že to je proste, kde nevieš, kde tvoje telo bojuje proti sebe, hej, a všetky tieto autoimunitné ochorenia, tak to je proste veľký risk, čiže není to samozrejme nikde, hej, že nemôže sa, ale sú aj štúdie, že presne, kedy sa to zhoršilo, paradoxne, keď máš nejakú operáciu, zásah do tela, tak vtedy tým pacientom z ALS aj vypukla, aj začala, čiže sú tam rôzne také špekulácie o tom, ale každopádne kmeňové bunky aj všetky veci, ktoré sme vyskúšali, nepomohli, hej, že neexistuje na to teda žiaden, vôbec žiaden liek, že ani nič, čo by dokázalo spomaliť, alebo nie, existuje strašne veľa šarlatánov, ktorí vás budú chcieť zlákať na rôzne procedúry a toto zaručenie funguje a tak ďalej. Ale vždy, keď mi teraz napíše niekto z ALS o nejaké rady, čo mi píšu, tak ja už som veľmi taká možno až drsne úprimná, pretože nechcem, aby žili vo falošnej nádeji. Áno, žite v nádeji, ale nežite vo falošnej nádeji. A hlavne nemíňajte na to toľko peniažkov, ktoré budete potrebovať na bezbariérový byt, na opatrovateľov a na celú tú režiu, na psychoterapiu, koľko ja už toľko peňazí som tam nechala, ale však chvála Bohu, lebo fungujem, hej. Čiže ja som veľmi úprimná v tomto, že proste sústredte sa na to, ak môžete prerobiť byt bezbariérový, na pomôcky, na vozíky, na okay, vitamíny, vitamín D, lebo nemôžu chodiť von, hej, sú doma zavretí, čiže dáva zmysel. B12 na podporu apetitu, hej, že takisto môžu. Také veci, čo dávajú logický zmysel, hej. Áno, že neskúšať to vyliečiť, čo sa vyliečiť nedá, ale čo najviac kvalitní život tomu presne človeku. Tak, presne tak. Hej, potom akože dáva zmysel nejaký stretching, niečo, mm-hmm. lebo im sa sťahujú vlastne, hej, že oni majú takto tie ruky, prsty na nohách, čiže ja Honzovi do protipohybov skúšam dávať, oni majú strašné krče. Bolí ich sedenie, bolí ich proste aj zadok, lebo strácaš svaly aj na zadku, tak si predstav, že sedíš na proste kostrči, no tak to ťa bolí. Takže budeš potrebovať mega podložky, ktoré stojí 200-300 eur a štát ich nepreplatí. Že pre niekoho je to položka, ktorú si nemôže proste dovoliť len tak, že teraz ma bolí zadok, tak idem si kúpiť. Čiže ja som veľmi taký praktik a odporúčam im naozaj okay, sledovať zahraničie, to asi moc nie, lebo veľa ľudí nevie po anglicky z týchto ako keby pomerov. Ale máme tiež skupinu na Facebooku, OMDčko, Organizácia muskulárnych dystrofikov, to sú moje lásky, čiže oni mega pomáhajú, robili brožúrku o ALS. A toto všetko inak, by the way, by mal robiť štát a robí to vlastne nezisková organizácia, ktorú založili ľudia na vozičkoch. Čiže je to taký krásny paradox, hej, že si pomáhajú vlastne postihnutí. Spomínala si, že nechceš dávať ľuďom žiadnu falošnú nádej, ale že je fajn nádej mať. Máš ty ešte nádej, že by to mohlo, napríklad, že by sa mohol dožiť ešte 10 rokov, 15 rokov, ale zase na druhej strane, chcela by si takto žiť ďalších 10-15 rokov, prípadne ešte, že by sa to mohlo zhoršiť? Áno, toto je asi taká myšlienka mojho tajného dna. A myslím si, že aj Honzik o nej vie. Samozrejme, že už dnes si neviem predstaviť, že toto ja budem robiť 10 rokov. Hej, že napriek tomu, že toho človeka milujete, a napriek tomu, ja si všímam to moje zmýšľanie, hej, že jak na začiatku ste ho chceli zachrániť a sme všetko skúšali a vlastne prešli sme do takej akceptácie napriek tomu, že ho strašne milujem, tak si neviem predstaviť proste fungovať takto 15 rokov. A myslím si, že ani on nie. Takže je to taký strašne, strašný paradox v mojom živote, že milujem toho človeka, chcem, aby tu so mnou bol, ale zároveň si neviem predstaviť ani možno ďalších 5 rokov. Pretože mňa to stojí naozaj všetky moje síly. Hej? Mňa to stojí môj život. Samozrejme, išla som do toho s tým, takže teraz by niekto mohol povedať, že však si sa rozhodla, tak buď dobrá manželka a tak mi to napísali, že nechod na bicykel, že bicyklovať sa budeš potom. Takže, potom, kedy potom? Keď Honza umrie, aj to tam napísali. Takže nedovolím si ako keby zobrať môj život úplne. A to sme dohodnutí aj s Honzikom. Hej, že
ak to bude naozaj že tak ťažké, že už nebudem môcť fungovať normálne, tak urobíme nejaké praktické riešenia a zmeny, ktoré sú nutné. Hej. Ale už teraz to vyzerá, že je to dosť neúnosné. Kedy vyzerám. Je taká tá... Máš to nie, dobré svetlo. Nie, že tak vyzeráš, ale z toho, čo hovoríš, z toho, ako vnímam, ako funguješ a aj tak celkovo z teba to ide, že je to strašne ťažké. Vieš si uvedomiť, kedy príde ten moment, že budeš to vedieť vyhodnotiť, že toto je práve ten moment a nebudeš si stále hovoriť, že ešte trochu, ešte chvíľu počkám, že už keď som toho zvládla toľko, že vieš to reálne vyhodnotiť? Myslím si, že už potom, jak mi začali tie psychické problémy a hlavne tie panické ataky a tie úzkosti, tak to je aj výsledok môjho fungovania proste v takto konštantnom strese. A samozrejme, boli tam aj iné veci. Nechcete sa zaseknúť vo výťahu a padať dve poschodia s vašimi kamoškami. Takže to bol taký tiež trigger point. Ale podstata ostáva, že naozaj, ako mi začali tie psychické problémy, tak vtedy som sa úplne zháčila, že jednak to musím vyriešiť a jednak sa to nesmie stať znova. A toto ja mám v sebe a možno to je pre mňa taký taký deadline, že keď náhodou príde nejaká fyzická choroba alebo psychická, keď sa to nejako rozvinie, tak jednoducho aj tak nebudem môcť fungovať a pomôcť mu, pretože budem odpísaná. A on si je toho vedomý tiež, že jeho veľmi hnevá, že ja sa nestarám o seba. Hej? A veľmi ľahko sa to hovorí. A ja to pripomínam ľuďom všetkým, ktorí sú zdraví, majú na to priestor a jednoducho je to len o nich. Pretože oni majú v svojich rukách to, ako bude ich život vyzerať. A môžu sa o seba starať a put yourself first. A takisto aj ja to môžem spraviť, ale ja mám trošku inú situáciu, pretože naozaj život iného človeka proste závisí na mne a nemôžem put myself first every day. A akože keď je to raz za týždeň, tak to tiež nestačí. Takže myslím si, že keď príde nejaké takéto, tak si vieme povedať, hej, že proste Mati, milujeme sa a môžeme sa milovať aj na diaľku. Čiže, hej, že my nie sme, že toto nie je rozprávka. Hej, že ak všetci si to síce idealizujú a možno ja to tak dávam aj von, ale myslím si, že dávam všetko úprimne von. Hej, že my nemáme ideálny vzťah, ale zase máme úprimný vzťah. Takže, ak sa rozhodneme ísť od seba, čo ako je na dennom poriadku, že sa o tom bavíme, ako keby, hej, alebo zvažujeme to a väčšinou to ide z Honzikovej strany. Hej, že on chce step back, chce odísť, má ísť kam, môže ísť späť k svojej rodine, ak sa to zmanažuje, aby ja som mohla žiť. Hej. A vieš si to predstaviť? Vieš si predstaviť, že by si mala tú silu, lebo na to treba asi obrovskú silu, aby si urobila tento krok, že by si odišla? Myslím si, že by som na to mala silu. Otázka je, či by som mala silu na ten život potom. Ale myslím si, že áno. A možno by som ďalší víkend už klopala na dvere, že toto sme nevymysleli, poď, ideme naspäť. Hej, že môže sa stať. Fakt neviem, že to je taký životný paradox, že miluješ človeka a zároveň toľko máš znamení, že proste nebudete spolu, nemôžete byť spolu. Vlastne ťahá vás od seba nielen tá choroba, ale aj tie okolnosti. Hej, že ale stále tá láska proste vás drží pri sebe. Hej. A stále dokážete si tak užívať tie dni, že ja niekedy, keď vidím niektoré tvoje príspevky, že z vás ide proste taká úplne taká čistá láska, ale taká, ktorú už v tejto dobe ani nevidieť u tých ľudí, lebo práve tie vzťahy sú už o tom, že strašne sú ako keby obrúsené tými každodennosťami a takými tými vecami, že ok, riešime teraz toto a také blbosti a hen, tak ja chodím do práce, ty chodíš a potom sa stretneme doma na tú hodinku večer predtým, než ideme spať a niečo si povieme a pohádame sa za blbosti, za malichernosti, riešime úplne hlúposti, ale niekedy ja úplne si hovorím, že pre Boha, že na čo vôbec toto riešime a ja potom vidím vás a vidím proste to vašu naozaj že skutočnú lásku a vtedy si hovorím, že preboha, prečo práve oni, ktorí sa takto milujú a majú medzi sebou proste takéto puto, proste nemôžu byť spolu. Že tá láska je na dobu určitú. A potom sú tu ľudia, ktorí sú napríklad roky v nefunkčných vzťahoch a proste žijú si tak v tom, prežívajú a len tak im proste plinie ten život pomedzi prsty a nič s tým neurobia. A potom ste vy, ktorí
Tak zase nechcem, aby ste si nás idealizovali, lebo aj ja niekedy dojdem z roboty unavená. Ale samozrejme, to každý, ale... Idem do obývačky a nevenujem sa mu, hej? A sme spolu hodinu, hej, večer. Ale... Ako keby... Je to veľmi... My sme podľa mňa dosť nešťastný príklad toho, s čím sa porovnávať, pretože je to proste iné. Hej, že tá láska je iná a ja neviem vysvetliť prečo. A takisto sme sa bavili, že možno keby nebola choroba, že milujeme sa vôbec takto, hej, že boli by sme vôbec spolu, že vieš, bol by si iný, lebo mne veľmi vadilo, on bol taký, nehovorím, že namyslený, ale bol, hej, že bol, ako chodil do posilky, myslel si, že všetko najlepšie vie, čiže mne to na začiatku vzťahu veľmi vadilo, že ja nechcem riešiť furt fitness a zase tréningy a tak. A možno by to bolo úplne inak, hej? A možno by sme sa milovali úplne rovnako a možno by sme sa ešte viac. Fakt ťažko povedať, ale proste hovoríme to tak, že proste toto je teraz náš vesmír a možno v iných paralelných vesmíroch by to bolo o niečo inak, ale proste toto je to, čo žijeme a proste sme sa s tým nejako naučili žiť, že proste človek je veľmi prispôsobivý tvor, takže sa prispôsobíš proste všetkému, hej? Čiže či piješ pohár, máš tam slamku, hej? Všetky výmoženosti doma, ktoré máš, ktoré musíš proste zabezpečiť mať, ktoré ťa v bežnom živote nenapadnú, tak my sme taký kreatívny couple. Ale tá láska... Tak, ja som mala 9-ročný vzťah predtým a myslela som si, že to je... A bola to láska, fakt som milovala veľmi. A bolo to hlboké. Ja som si myslela, že to bude muž môjho života, hej, však bože moje. Som mu obetovala najlepšie roky. Pozdravím ťa, Peťo. A potom prišiel Honzik a ukázal mi úplne inú dimenziu lásky. Ale zase, opäť nechcem, aby si to ľudia idealizovali. Je to o tom človeku. Je to o tom, ako sa tí dvaja k sebe správajú, aké majú hodnoty. Ja verím, že sa to dá vybudovať. Ale je to aj o tom, že nie je to len, presne ty si to aj spomínala, že nie je to o tom, že zrazu proste máš toho človeka, máte ten, že super, super zhoda, všetko skvelé, zamilujete sa, ale treba na tom vzťahu pracovať, treba na tom pracovať stále a vy na tom musíte pracovať, že vy na tom proste musíte vedome pracovať, ale tie ostatné vzťahy nemusia a možno tam je ten problém, že pri tých ostatných ľuďoch, pri iných vzťahoch proste oni to berú tak, že dobre, tak milujeme sa a snáď to nejako proste bude plynúť a bude to fajn, naprídu problémy a potom sa proste rozídu. A k vám problémy prišli a prišli, že obrovské, ktoré si iní ľudia nedokážu ani predstaviť, ale vás to, namiesto toho, aby vás to nejakým spôsobom dalo od seba, tak vás to oveľa viacej zblížilo. A tá láska sa tak ešte viac prehlbila. Možno by si naozaj, akože ľudia mali brať príklad z tohto vzťahu, z toho, že na všetkom sa dá pracovať a fakt, že keď môžu byť tie problémy naozaj aj obrovské, a môže do toho života vstúpiť niečo ako proste smrteľná choroba, tak proste tá láska to môže stále zachrániť a stále tam môže byť a môže byť stále väčšia a väčšia. Áno, ako väčšina ľudí sa zaľúbi a nechá to tak. Áno, presne. A potom, keď sa niečo stane, si povedia, okej, neboli sme si súdení, aj keď som si to nepromyslela. A popri tom tie vzťahy sú strašne o tej práci. Obidvoch. Alebo ešte jedna vec, ktorú robí veľmi veľa ľudí, a to, že ani sa nezalúbia, ale ako keby si sugerujú to, že sú zalúbení a vôbec nevedia, čo to je láska. Lebo tak veľmi dnes ľudia túžia byť s niekým, byť možno s hocikým, len aby neboli sami. A mne to naozaj tak príde, že to, že mám niekoho rád, alebo že sa mi páči, alebo chcem si s ním, viem si s ním predstaviť život, to ešte neznamená, že to je láska. Takže to, že sa máte s niekým sex, milujete sa, je tam nejaká connection, to neznamená, že si zamilovaný. Čiže mne to príde naozaj, že tí ľudia si tak sugerujú to a potom máš tie príklady toho, že si s niekým 2-3 mesiace, rozídite sa, si s niekým rok, dva, rozídite sa a o dva týždňa, o tri je zalúbený znova. That's not even possible. Prepáč za angličtinu. A to je úplne v poriadku. Je to akože možné, samozrejme, v nejaký malom percente, ale jednoducho v dnešnej dobe mi naozaj príde, že radšej byť s niekým ako s nikým a to nie je dobrá stratégia. Tak človek nebude šťastný, pretože nebude vedieť, kde on v tom sám je, čo on chce, hej, že čo tá žena chce, akého chce chlapa. Veľakrát mi píšu baby, že Ježiš, mne stále taký istý muži chodia do života. Hovorím, tak si lepšie vyberaj. Akože však si dospelá žena, musíš vidieť už tie paterny, musíš vedieť, ako sa k tebe správa. Keď sa nespráva dobre, alebo podľa tvojich predstav, tak proste sa s ním rozlúč, poďakuj, spoločnosť a ideš ďalej. A čo je to tá láska? Toto nebudeš určite čakať, ale za mňa je láska sloboda.
pretože a ja si to uvedomujem aj v tom našom vzťahu, kde vlastne tá sloboda okolo nám bola zobratá. A pri Honzovi mám pocit, že ja vlastne môžem všetko, čo chcem, že ja som slobodná žena, ale mám to s kým zdieľať. A za mňa to, ak ti partner vie dať, či to je žena alebo muž, ty sa cítiš stále slobodne, aj keď teda, okay, máš nejaký záväzok, ste manželia, alebo, tak to je jednoducho najviac. Hej. Môžeme sa baviť, že láska je chemická reakcia v mozgu. Okay. To by som povedala ja. Ale ono to není láska, to je iba zamilovanosť. A hej, ten oxytocín je úžasný hormón a keď sme ho zažili, tak viete, ale jednoducho, keď to prejde do toho hlbšieho vzťahu, kde proste tá láska je tak úprimná, že ty nemusíš nič hrať, že nemusíš sa báť nič povedať, alebo dobre, môžeš sa báť, ale potom si to vykomunikujete. Tak za mňa, akože slobodne žiť s človekom, ktorý ťa miluje a má rád, tak to je za mňa ten taký životný cieľ. K tomu sa môžu pridávať všetky ostatné, hej, že pracovné a môžeš robiť kurzy a tak, ale pokiaľ človek nemá vyriešené toto a ten vzťah, tak jednoducho nebude úplne happy. Hej, že tie najdôležitejšie, najkrajšie aj najškarečšie zážitky máme so vzťahom. Všetko sa točí okolo vzťahov. Väčšinou riešime vzťahy. Aj keď riešiš prácu, tak v práci riešiš vzťahy. Takže čo je za teba to najdôležitejšie v tom vzťahu? Asi úprimnosť sám k sebe najprv a samozrejme potom k tomu druhému. Pretože keď nie si úprimný sám k sebe, tak budeš zotrvať v toxickom vzťahu roky. Keď nie si úprimný sám k sebe, tak budeš človekom, ktorý ťa napríklad mláti. Hej? Keď nie si úprimný sám k sebe, tak budeš podvádzať tú ženu alebo toho muža, pretože si nevieš pripustiť, že okej, tak asi mi tam niečo chýba, alebo není to ono. Takže toto mi veľmi chýba u ľudí, ja to vidím aj v mojom okolí, že strašne sa trápia, pritom je to tak jednoducho len byť úprimný sám k sebe, ale ja viem, že je to veľmi ťažké. No, presne tak. Že či nie je toto fakt, že naozaj ťažká vec byť úprimný sám k sebe. Ale nestojí to potom za to? Žiť taký život, aký chceš? A vlastne sa ti všetko vyjasní, zrazu sa ti vlastne otvoria cesty, zrazu si povieš, že ja som vlastne toto chcel. Hej? Začala si robiť podcast. Kokos, že však vlastne, ja som tomto dobrá, toto som vlastne chcela. Bola si úprimná sama k sebe, let's do it. A si úprimná sama k sebe? Vnímaš to, že túto vec máš vo svojom živote? Kokos, dobrá otázka. Som na dobrej ceste. Pretože u mňa, ak by som bola úplne úprimná sama k sebe, tak to veľmi ovplyvní aj Honzika. A ja som, akože veľmi som emočne založený človek a empatický a jednoducho nedá sa to. Takže stále hľadaš taký kompromis medzi tou úprimnosťou k sebe a tým Musím. Vyšším dobrom. Musím. Mňa zaujíma ešte jedna vec, lebo pri, to sa vrátim opäť trocha k tej chorobe, ale pri ALS, aspoň ľudia, ktorým to niečo hovorí a už vedia niečo o tej chorobe, si predstavia, že OK, tak teraz ten človek stratí schopnosť sa hýbať, nemá tú pohyblivosť, musí byť na vozíčku, ale dá sa s tým nejako ešte žiť. Ale tí ľudia stratia aj schopnosť hovoriť a prídu o hlas. A to je taká vec, ktorá ma strašne desí, predstaviť si to, že ten človek dojde do štádia, kedy si tak uvedomí, že on ti už nikdy v živote nič nepovie. Ako sa dá na toto nejakým spôsobom pripraviť alebo sa s tým nejako vyrovnať, že zrazu zistí, že on ti už nikdy nepovie, že ťa miluje. Že bude tam, ty to budeš vedieť, budeš to cítiť, ale on to už nikdy nepovie. Tak u nás je paradox, že on mi hovorí vždy, že láska, ja rozprávam viac ako ty. A to je pravda. A pritom on chudák, hej, ho to trápi a má slabý hlas ten. A ja som proste taký introvert, ktorý keď príde domov, tak sa časokrát nechcem rozprávať a radšej si to dokážeme tým, že sa objímame a laškáme si spolu a nevládzam hovoriť. Ale hej, je to niečo, čoho sa desím aj ja. Že ako keby zvykla som si na tie fyzické úkony a to, že nemôže, že tak. Ale ten hlas je niečo tak intimné.
A ten hlas je to, ako sme sa vlastne spoznali, my sme si nahrali hlasové správy, hej, na začiatku a to bolo úplne, píše Buca, že ten tvoj hlas je strašne nebezpečná zbraň. A ja, že fú, pán Kavalír, že aj tvoj, že fú, to sa musíme vidieť naživo. Pre mňa je to strašne, strašne dôležité a strašne ma to bude boleť, to viem. Chvála Bohu, máme Honzikov podcast, ktorý proste bude naďalej a aj sami ľudia mu predplacajú ten ročný no, na RSS feed, hej, mm-hmm. že no, vlastne rok máš spoplatnený. Takže Ale vieš, že sa to dá spraviť aj, ja som si teraz priniesla podcast na, môžem ti to poslať a tam je to zadarmo. A normálne som dala z RRS, som to priniesla na toto nejaké, na ASA to volá, máš tam, len prídeš o štatistiky predtým, ale máš to zadarmo. Oh. Je to od Spotify, akurát mi to Peťa hovorila, dobre. Takže pošlem ti to a môžete si priniesť podcast tam a za ten sa už neplatí. Tak toto je, vidíš, už si, ome, ty si nejaký podcaster. Super, nie, dobre, akože jasné, to chcem, aby žil, mm-hmm. presne. Chcem, aby tam ten jeho hlas bol. A vždy si ho môžeš pustiť, keď budeš chcieť. Tak. A ja mám aj tie hlasovky na Facebooku, takže to... Niekedy sa tam preskrolujem, keď mám sentimentálnu hodinku. Ale hej, to také prakticko, proste ono to príde. Príde o ten hlas. Hej, sú to hlasivky, je to sval. Už teraz hovorí veľmi ťažko. Nehovorím, že to je šepot, ale ťažko. Predstav si, hej, že jak keby si no, nemala hlas a snaží sa niečo povedať a do toho ti ešte aj pusa slabne, čiže svaly tváre. Takže ja mu rozumiem, lebo som s ním stala, ale väčšina ľudí mu už moc nerozumie. Takže keď sa to stane, tak preto máme toho Tobyho, tú čítačku očami, s ktorou sa chceme naučiť už teraz, aspoň. To znamená, že hej, bude snímať tie jeho oči a on mi bude mať klávesnicu na počítači a bude mi klikať, že ahoj, alebo... Čiže bude možné sa aj potom nejakým spôsobom dorozumievať. Aspoň takto. Toto mm-hmm. je plán. Hej, že to vie robiť aj v leže, aj v sede. A vlastne to je taký jediný asi možnosť, ako títo ľudia komunikujú. Potom, keď sa nenaučia s týmto Tobym, s tými očami. A tak jedine, ja neviem, tabulky sa ukazujú, že neviem, chceš cíkať, si hladný, bolí ťa niečo a máš potom áno, nie. Čiže tá komunikácia už je potom veľmi obmedzená. A je nejaký taký, ale to asi nemá úplne taký, že scenár táto choroba, ale že aké je také poradie alebo toho rôzneho strácania schopnosti používať tie orgány. Že napríklad, keď si hovorila, že už je v podstate nepohyblivý, že už vie len ležať a sedieť a že už mu vlastne odchádza aj ten hlas a že či vidíš ako postupne, lebo hovorila si, že to tak postupne odchádza, ako keby. Áno, akože u každého je to iné, hej. Mm-hmm. A u ňoho to začalo rukami, prešlo to do nôh a je to presne, si pamätám toho lekára, presne mi povedal, začína to ľavou rukou, akože ešte takto paličkou. Ľavá ruka, pôjde pravá ruka, ľavá noha, pravá noha, hlasivky, plúca. A tak to išlo. Ale u iných ľudí to môže začať inde, hej, že... Aha, čiže vám to presne takto doktor povedal mm-hmm. a presne takto išlo. Mm-hmm. Čiže teraz sú na rade vlastne hlasivky. Mm-hmm. Ako keby Honzik ešte má ten pohyb... ako taký, ale vieš, predstav si na posteli, že nemôžeš sa úplne pohnúť, čiže on sa ešte vie ako keby otočiť na posteli, ale veľmi obťažne, hej, že nemáš ruky, nohy, no jak sa otočíš? Vyskúšaj si to večer, hej, že len tak ležíš a teraz chceš sa dať na bok, bez rúk a bez nôh, hej, čiže robíš ešte strúpom ako keby taký pohyb, ale aj to príde, že to nebude vedieť. To znamená, to je asi druhá naša taká otázka, čo budeme robiť, keď on v noci sa nebude vedieť polohovať, pretože keď k nemu budem stávať ja, tak cez deň nebudem vedieť fungovať. Takže opatrovatelia moc cez noc nie sú. Takže toto sú také tie praktické veci, ktoré proste prídu a predstav si, že sa nevieš hýbať na tej posteli a nevieš ešte k tomu nič povedať. Takže to si naozaj väzňom vo svojom tele. A to ALS je, hej, že ono ťa to paralizuje úplne. Ale hlava stále funguje. Hlava stále funguje. Čiže ty proste nemáš telo, si úplne paralizovaný, ale v hlave máš tie myšlienky a proste tá hlava ti stále žije. Uh-huh. Je to strašne pre mňa ťažko predstaviteľné, že nevieš ani rozprávať a v podstate nič. Bavili ste sa o tom, keby už prišlo akože k tomu najhoršiemu, že aké sú možnosti, alebo čo by on chcel, lebo predsa len keby sa dostal do toho štádia, že iba leží, je napojený na prístroje a môže takto ležať aj roky, tak
chce vôbec niekto takto žiť. Ale na Slovensku nie je možná eutanázia. A keď sa tí ľudia dostanú do tohto štádia, tak čo potom? Aké sú možnosti? Majú vôbec nejaké možnosti? To je to. Milo mi Honzik hovorí, že láska, bude rada, že máš možnosti. Lebo ja ich už nemám. Hej? A to ako pre mňa je to veľmi tak tá veta, hej, že keď nadávam, že Ježiš, musím sa rozhodnúť v práci niečo. Láska, bude rada, že máš možnosti. Mať možnosti je super. Takže toto aj pre ľudí, ak si to uvedomíte, že máte možnosti vlastne, aj keď jedna je možno horšia ako druhá, ale stále máte možnosti, tak to je úžasné. Ale hej, jak si povedala, eutanázia na Slovensku nie je, čiže dá sa to riešiť v zahraničí, ak by. Nie je to drahé? Je. A preto Honza povedal, že nedá 10 000 eur za to, aby že ho niekto zabil. Radšej nech si spravím kuchyňu, konečne dokončím. Ale nie, akože znie to, samozrejme tento čierny humor tam musí byť, ale nie sú iné možnosti, samozrejme. Akože tam už pri tých ležiacich pacientoch sa bavíme o tom, že chodí mobilný hospíc, dávajú ti morfium proti bolestiam, hej a tak. Čiže dá sa to nejako utlmiť. Ale v podstate len čakáš na smrť. Tak. A nemôžeš urobiť nič, vôbec nič. Nie. Nie, si väzňom vo svojom tele a za zachovania svojich všetkých mentálnych, emočných schopností. Čiže a zase treba povedať, že niektorí tu ľudia sú kreatívni stále, hej, že píšu knihy tak. Že my zdraví ľudia, alebo ja nedokážem napísať jednu knihu a človek, ktorý takto leží, je väzňom vo svojom tele, napíše dve úžasné knihy, vydá ich a píše ich proste písmenko po písmenku 3 roky. Ale nemáš v hlave nič iné. Ty máš v hlave proste len to. Neriešiš také tie každodennosti, tú prácu a nič iné. Že ja, mne napríklad, keď som dopisovala knihu, tak som bola týždeň preč na takej samote, úplne že chata, les, nič. Nebol tam internet a ja som reálne ten týždeň nerobila nič iné a iba som mala tie myšlienky a myšlienky na tú knihu. A fakt je to tak intenzívne a zrazu úplne inak rozmýšľaš, inak dávaš dokopy tie vety. A fakt viem si predstaviť, že ten človek, ktorý nemôže robiť nič iné, a ty reálne nemáš žiadnu inú možnosť, tak síce písať po písmenku, zbláznila by som sa, ale aspoň máš možnosť niečo robiť, že to je taká nádej pre nich, že dobre, nemôžem nič, ale aspoň toto, lebo kebyže nerobíš nič, že len ležíš a rozmýšľaš, kedy umrieš, tak to je na zbláznenie. Tak. Je možnosť pri týchto ľuďoch nejaká terapia napríklad? Dobrá otázka. Je to na ich rozhodnutí, hej, že málo kto, ak myslíš v nejakú psychoterapiu, tak mali by. Aj Honzovi som to ako keby navrhovala, ale on není moc na tieto veci, aký by to veľmi by mu to podľa mňa pomohlo. Možno vníma trošku inak, lebo jeho obranný mechanizmus je taký, že on na to nemyslí vôbec. Hej, že on proste žije zo dňa na deň a je šťastný a proste mi povie, že láska, ja si nemyslím, že by som mal umrieť. Čiže ono, na jednej strane je to dobré, na druhej strane je to taký obranný mechanizmus, ktorý ho môže raz dobehnúť, keď príde, vieš, k nejakým proste naozaj už zásahom takým, že aj on uvidí, že fúha, toto není fun. Ale není im ponúknutá žiadna pomoc, čiže tí ľudia si musia pomôcť sami, hej, alebo ich rodiny, príslušníci. Takže hovorím, Honza to má, myslím si, že je jasné, samozrejme, že sa to mení. Ja budem rešpektovať jeho rozhodnutie, nech bude akékoľvek. Ťažko sa mi tomu chápe, ako v tom žiješ a čo všetko prežívaš a všetky emócie, ktoré musia v tebe byť, pretože ja tu s tebou sedím iba hodinu a úplne som z toho, že wow, že ťa strašne obdivujem. A dúfam, že to nie je úplne negatívne. Ja som sa zaujímavá, že dúfam, že tak na ľudí nepôsobím, lebo vieš, že hovoriť o smrti, tak to nie je úplne pozitívna téma, alebo hovoriť o chorobe, nie je to pozitívna téma. Ale to mi len tak zaznelo, keď mi napísali, že ježiš, že ak si sa zasmiala v tom, som dávala takú, že som robila nahrávku na beh a som sa tam strašne zasmiala, jak to bolo zle. A že ježiš, ty sa vieš aj smiať. Hovorím, že takže samozrejme, že sa viem smiať. A to mi tak prišlo, že možno naozaj by som mala oprašiť tú starú búcu, lebo ľudia si myslia, že som asi len
hej, opatrovateľka, ktorá má sentimentálne chvíľky, ktoré dáva von na Instagrame, ale o tom to vôbec nie je. Hej, že stále mám smiech, stále mám nejaké radosti v živote, stále chodím športovať, stále mám sex, stále žijem normálne, sa snažím. Ale to je možno tým, že keď si to iný človek predstaví, tak nevie pochopiť, že sa dá možno ďalej žiť ten život, aj keď možno inak, ale dá sa ďalej žiť. Vieš, že tiež keď si predstavím, že by som mala žiť v tomto, tak vôbec mi ani nenapadne, že by som sa dokázala ďalej radovať zo života, chodiť vonka, ja neviem, na bicykel a chodiť cvičiť a byť šťastná, keď viem, že mám vedľa seba človeka, ktorý umrie. Že je to ťažké možno pochopiť pre tých ľudí. Mala si za posledné roky, odkedy vám bola táto choroba diagnostikovaná, deň, kedy by si nespomenula na tú chorobu? Že by to bol úplne deň bez ALS? Dobrá otázka. Veľa dobrých otázok dneska. No, to sa teší. Tie prvé roky nerátam, lebo tam sme to dosť vytesňovali obidvaja. Ale kedy som si nespomenula, tak ten niekedy večer, keď idem hrať ten poker, tak tam sa dosť sústredím na tieto veci. Ale napríklad, keď som bola teraz v Rakúsku na tom bicykli, v tom Klagenfurte, že som išla sama, proste si s bicyklom do hotela bicyklovať okolo jazera. Tak naozaj tam som sa pristihla, že proste bicyklovala som, riešila som, že nevládzem, kde sa potom najem, potom, že či stíham bazén, mám novú kameru, s ktorou sa hrám, čiže tak. Vlastne už bol večer a ja som si povedala, že oho, že aký vlastne pekný deň to bol. I spend it well. A vlastne Honzík mi tiež dával priestor, že on mi nepísal cez ten deň. On je taký, že ja ti nebudem písať, aby si si to užila. Takže sme sa spojili až večer a tam som mala asi také dva dni, kedy som proste žila mnou. A dosť sa mi to páčilo. Pretože... Aké to bolo? Aké to bolo mať taký ten život? Ja som taký paradox, že ja som strašný introvert na jednej strane. Úplne som sa tam videla ako dieťa, ako malé dievča, aké som bola. Ja som pozerala Sladkú Valentínu s Kinder čokoládami proste po škole a ja som proste bola úplne mimo ľudí, čiže ja som sa tešila na tú moju hotelovú izbu a zároveň som tam objavila tú lásku k športu, že stále to tam mám, stále proste tie endorfíny tam sú, milujem to. Stretla som sa tam s kamarátom z Instagramu okolo jazera, sme sa tam naháňali, našli. Na večeri noví ľudia, proste zoznamovala som sa, že bolo to fakt príjemné byť v takom normálnom svete, keď to tak poviem, lebo ja aj keď chodím v tom normálnom svete, tak ja proste mám tú bublinu okolo mojej hlavy, hej, že je to moja bublina Honzík, je to moja bublina veci, ktoré musím. A síce ja som na tej večeri s tými klientmi, alebo som s kolegami. Ale hlavou si stále doma. Ale hlavou som doma, hej, že premýšľam, že okej, mám 2 hodiny, teraz mám toto, musím sa vrátiť, čo budeme zajtra jesť, musím navariť 5-kilový perkelt a také veci. Čiže nehovorím, že som jediná, akože verím, že veľa proste poslucháčov má svoje veci, ktoré tiež takto riešia, musí sa prispôsobovať dosť, či už je to deti, alebo čokoľvek, ale proste nezabudujete žiť sebou, lebo ja som na chvíľku zabudla a bolo to ťažké obdobie, asi tento posledný rok a musela som si to pripomenúť, či už tou psychoterapiou, či už návratom k tomu športu, či už naozaj tým zvedomovaním tých vecí, lebo proste to neoklameme. Čiže prestala som sa vyhýbať veciam, ktorých sa bojím, to je jedna vec, a začala som robiť veci, ktoré som mala rada a aj keď mi nejdu, tak proste ich robím. Možno toto ti môže dať takú tú nádej, že ten život po bude existovať a vlastne bude možno skvelý. Aho, určite bude. Určite bude existovať a bude taký, aký si ho spravím. Je ťažké povedať, že či bude lepší, horší, ale určite bude. Hej, ja budem žiť najlepšie, ako viem, to proste viem už teraz, hej, že nebude to o žiadnom opušťaní a nejakých hlbokých depresiách. Ja proste chcem žiť ten život, pretože ALS mi to ukázala neskutočne, hej, že v tých posledných 5 rokov ja vidím, ako ten život vedľa mňa vyprcháva a budem robiť všetko preto, aby ja som žila o to viacej a proste mohla som si povedať na konci môjho života, keď ešte budem vôbec si pamätať na to, čo som robila,
že to stalo za to. A fakt nechcem, aby to znelo ako klišé. Proste fakt robiť veci, ktoré vás naplňajú. Zase nemusíte to robiť celý deň, pretože málo kto si môže dovoliť. Hej, teraz mám rád leštiť surfy, tak nemôže úplne každý leštiť surfy, že musíš chodiť do práce a tak. Ale že aspoň kúsok, hej, že si to ukradnúť z toho dňa a robiť tam naozaj tú vec, ktorá ťa baví. Bez toho to nejde, no. Veríš na lásku po tejto láske? Na lásku po láske? Verím. Verím a myslím si, že bude. Som k tomu otvorená. A nehovorím, že to bude také ako s Honzikom. A ak nebude s nejakým partnerom, tak bude láska po láske so mnou. Samou sebou. Ale myslím si, že áno, že ja proste chcem dávať ako keby lásku ďalej, čiže či tam bude nejaký iný partner alebo čokoľvek, tak som tomu otvorená. Za mňa je to naozaj taká škoda, že tie ženy tak zanevrú na to. Vieš, že stane sa jeden rozchod, dva rozchody a už ako keby všetkých hádžu do jedného vreca a ono to tak vôbec nie je. Hej, že jasné, je to ťažké uvedomiť si a neuvedomíte si to teraz, keď ste sa práve rozišli. Ale ja mám toľko žien, ktoré mi napíšu po roku alebo po dvoch, že Mati, ty si mala pravdu. Že teraz žijem úžasný život, že paráda. Hovorím, áno, o tom toto je. Takže láska po láske existuje a budem to opakovať do konca života, pretože som si to zažila a verím, že to ešte zažijem. A myslím si, že aj ostatní ľudia, pokiaľ budú tomu otvorení, pokiaľ nebudú si navrávať nejaké veci, pokiaľ nebudú fejkovať, hej, nejaké zalúbenia, lebo je to škoda proste nebyť úprimný sám k sebe, fakt akože otvorí to strašne veľa dverí úplne nielen ako do iných svetov, ale do toho vášho, ktorý veľa ľudí nepozná, hej, že sám nepoznáš, že vlastne čo máš rád, čo sa ti ľúbi, čo vlastne nechceš, aký vlastne som, že do tohto som bol dotlačený a toto vlastne ja nechcem robiť, hej, čiže nie je moc ľahké úlohy som vám dala. To rozhodne nie. Fú, no tak ďakujem ti veľmi pekne, že si prišla. A že si nám porozprávala toľkoto múdrosti, ktoré mňa veľmi obohatili. Lebo pre mňa je strašne inšpiratívne len ťa sledovať a pozerať na to, ako sa život dá žiť naozaj. A ako sa dajú zvládnuť aj tie najťažšie prekážky. A že nie je naozaj problém to, že mne zrazu neladia nejaké obrázky spolu a ja sa z toho idem zosypať, že vo feede na Instagrame to nevyzerá dobre. A potom si otvorím tvoj profil a proste tam vidím, vidím to, ako sa všetko dá zvládnuť a potom si vždy pem, Pane Bože, Nikoleta, ty naozaj riešiš takéto blbosti. Tak naozaj veľmi, veľmi ďakujem, že si prišla a budem vám strašne držať palce. Pozdravuj odo mňa Honzika. A budem držať palce, aby ste prežili spolu čo najšťastnejší život, aby to bolo minimálne také dobré ako doteraz a aby tá vaša láska bola stále silnejšia a silnejšia. Ďakujem ešte raz. Ďakujem krásne, no to bol nádherný záver a dúfam, že rada inšpirujem ľudí spolu s Honzikom k tomu, aby neriešili zbytočnosti a aby naozaj sa pozerali na ten svet a možno, nehovorím, že s rúžovou optikou, ale s takou priehľadnou, takou normálnou, pretože hej, o tom je ten život. Takže ďakujem aj ja, ospravedlňujem sa, že môj feed není zladený vôbec, ale myslím si, že ty to vynahradíš, pretože to robíš dobre, takže ja zase držím tebe palce, nech ti to šlape a nech sa posúvaš stále. Ďakujem pekne.